Štiavniku pri Bytči dnes pochovali Jána Kuciaka, novinára, ktorého spolu so snúbenicou Martinou zavraždili v jeho dome vo Veľkej Mači. Malá dedina na Považí, ktorej obyvatelia sa prišli dnes s Jánom naposledy rozlúčiť, je otrasená. Mladý človek, škoda mladého života. Vnímam to ako matka, nič viac. Bolesť, strašne bolesť. Včera som ho ešte ani nepoznal a od dnes už na ňo nezabudnem. Takže to by sme mali asi všetci tak vraj. Posledná rozlúčka s mladým novinárom zaplnila kostol do posledného miesta. Množstvo ľudí postávalo aj vonku. Z kostola sa smútočný sprievod presunul do domu smútku. Na Štiavnický cintorín sa s Janom prišli rozlúčiť stovky ľudí. Najbližší príbuzní, kamaráti, kolegovia, známi i neznámi. Každého Jánova smrť zasiahla. Keď sme sa pýtali, aký bol, oči sa plnili slzami a slová sa hľadali len veľmi ťažko. Odkedy sme sa dozvedeli, čo sa stalo, absolútne zlomený. Pukli nám srdcia. Pre nás je to strata ľudí z rodiny. Jan was obviously a talented young and fearless journalist. Ján bol talentovaný a nebojácný mladý novinár. Robil si len svoju prácu a jeho silné slová bojovali proti korupcii v jeho krajine. Môžete si byť istí, že ringier Axel Springer bude podporovať náš skvelý tím, aby mohol dokončiť to, čo Ján začal. Our great team here so that they are able to finish that what Jan already started. Nesmie to skončiť dnešným pohrebom. Práve naopak, teraz by sa mali spojiť všetci tí najschopnejší a čo najskôr odhaliť nielen vrahov tohto strašného činu, ale aj celé pozadie tohto prípadu. Katarína Tekľová, televízia Markíza.